Dvojposchodový dom, 6 izieb, 260 metrov užitkovej plochy, 18-árový pozemok, má jeden dom, ktorý môže byť tvoj a nachádza sa pri Nitre. Nachádzame sa v obci Čakajovce. Do centra Nitry to odtiaľto trvá len 13 minút autom. A obrovská strategická výhoda. Automobilový závod Jaguar Land Rover je vzdialený len necelé 3 km. To znamená 0 ranných kolón a cesta do práce, ktorá trvá 4 minúty. Tých 260 metrov štvorcových tu je naozaj cítiť. Veľkorysé priestory, ktoré ponúkajú ideálny domov pre veľkú rodinu alebo na vytvorenie ubytovne. A teraz exteriér. Pozemok s obrovskou výmerou viac ako 1800 metrov štvorcových. Na takomto mieste máte dokonalé súkromie. Súčasťou nehnuteľnosti je bezpečná garáž pre vaše vozidlá a samostatný priestranný sklad. Ideálny na podnikanie, dielňu alebo uskladnenie techniky. 6-izbový rodinný dom, 260 metrov užitkovej plochy, 2 kúpeľne, garáž, sklad, 1800 metrov štvorcových, pozemku, ideálne pre teba, či si investor alebo veľká rodina. Navyše je to iba 13 minút od Nitry, obci Čakajovce. Keď budeš potrebovať info, dohodnúť si obliadku, napíš do komentu dom a napíšem ti viacej.